Na Ukrajinu chcel prepašovať luxusné auto. Z vozidla ukradnutého v Taliansku vyrobil administratívnu dvojičku legálneho auta. 35-ročného Ukrajinca za to súd poslal na 7 rokov za mreže. Otec štvoročného dievčatka tvrdí, že naletel spolužiakovi, ale jeho meno v strachu o život nepovedal. Po vynesení verdiktu tvrdil, že na Slovensku spravodlivosť neexistuje. Ivan, ktorý sedel za volantom luxusného auta, po celý čas tvrdí, že je nevinný a že robil iba službu pre spolužiaka z detstva. Jeho meno však prezradiť nechcel. Odôvodnil to tým, že má strach o seba aj o svoju rodinu. Na Ukrajine má manželku a štvoročnú dcérku. Bol som požiadaný mým spolužiakom prevedenie auta na Ukrajinu. Nikdy som sám nezmenil číslo VIN, nepripravil som žiadne splnomocnenie, nesfalšoval som žiadne dokumenty. Prokurátor však na to má iný názor. Si darovateľ dvojičku, motorové vozidlo, ktoré bolo pôvodne odsúdené v Taliansku. Auto chceli vyviezť ako pravé, predložili aj splnomocnenie, no u notára sa zistilo, že takúto listinu neosvedčoval. Zásah do vozidla potvrdili i znalci z kriminalisticko-expertízneho ústavu. Pôvodné identifikačné číslo bolo z karosérie odstránením brúsením a na jeho mieste bolo gravírované vytvorené číslo. S nelegálnou dvojičkou luxusného auta ho zadržali na slovensko-ukrajinskej hranici v Ubli. Odvtedy je za mrežami. Prvýkrát si verdikt vypočul v marci. Krajský súd však prípad z procesných dôvodov vrátil naspäť na okresný súd. Obhajoba trvala na Ivanovej nevine. Bol neužitý inou osobou, respektíve skupinou osôb na spáchanie trestného činu. Nemal vedomosť o tom, že auto pochádza z trestnej činnosti. Senát však nepresvedčili. Ivanovi vymerali 7-ročný trest do odňatia slobody. Na ťahu však opäť bude krajský súd. Ukrajinec totiž trvá na svoje nevine a voči verdiktu sa odvolal. Z Ublia humenného Jana Vedasová, televízia JOJ.